Ak si chcete užiť košické fontány, máte na to ešte posledné dni. Správa meskej zelenie totiž postupne zazimuje fontány nielen v centre mesta, ale aj na sídliskách. V priebehu októbra boli zazimované fontány napríklad na terase či v meskej časti sever. Koncom októbra prestali fungovať aj fontány v meskom parku a ako posledné zazimujú fontány na hlavnej ulici. Severný potvočík sa zastaví posledné októbrove dni, spievajúca fontána 1. novembrový týždeň a najdlhšie budú v prevádzke fontány fontána pri Imakuláte a pri Michalskej kaplnke. Tie správa Mestskej zelene zazimuje až 26. a 27. novembra. Termíny zazimovania fontán sa môžu posúvať v závislosti od počasia.